Dámy a páni, ja by som chcel začať tým, že by som vám rád povedal, že zostaviť rozpočet na rok 2014 bolo pre mesto Bratislava mimoriadne zložité v tom zmysle, že oproti minulému roku nám klesajú na rok 2014 príjmy, a to preto, že mesto sa oficiálne započítava počet obyvateľov v počte 415 tisíc, pretože z výsledkov sčítania ľudu viete, že sme sa sčítali na nižšie čísla. Čiže oproti roku 2013, kedy sa nám ešte rátali čísla pred sčítaním, kde mesto Bratislava malo viac ako 430 tisíc obyvateľov, je tam pomerne výrazný pokles asi 17 tisíc obyvateľov, ktorý keď premeníme na finančnú čiastku, tak ten pokles príjmov je viac ako 5 miliónov eur. To je prvá poznámka na strane príjmov. Prečo to bolo zložité? Čiže klesajú nám príjmy, nemôžeme počítať s niektorými príjmami, ktorými sme počítali v minulých rokoch. A na druhej strane nám narastajú výdavky a tie výdavky narastajú oprávnene, pretože v roku 2014 chceme financovať viaceré európske projekty formou spolufinancovania. Určite viete o projekte Starého mosta, ktorý bude z veľkej časti realizovaný v roku 2014 a dokončený v roku 2015. Viete o tom, že v budúcom roku sa má modernizovať električková trať v Dubravke. Viete o tom, že plánujeme pre rok 2014 obnoviť električkovú trať na hlavnú stanicu. To znamená, aby tá električka sa dostala až na hlavnú stanicu. Chceme zmodernizovať trať v jednej časti a opraviť obratisko na hlavnej stanici v druhej časti. Všetky tieto projekty financované z európskych fondov si vyžadujú spolufinancovanie. To znamená, to bol ten tlak oproti roku 2013, že príjmy nám klesali, výdavky nám stúpajú, preto bolo teda zložité zostaviť rozpočet. Rozpočet sme poslancom predložili a predložili sme ho ako zodpovední hospodári, teda vyrovnaný tak, ako to káže zákon, s tým, že po diskusii, ktorú sme mali vo finančnej komisii, a mali sme dvakrát diskusiu vo finančnej komisii, som dospel k rozhodnutiu, že zajtra z rokovania mestského zastupiteľstva návrh rozpočtu stiahnem. A stiahnem ho preto, že zatiaľ nedošlo k dohode s poslaneckými klubmi o definitívnej podobe tohto rozpočtu. A vy si určite pamätáte, že za ostatné 3 roky sme boli schopní schváliť rozpočet mesta veľkou väčšinou poslancov. To znamená, mal ten rozpočet podporu, bol to výsledok našej spoločnej diskusie, bol to výsledok aj presadenia určitých priorít, ktoré poslanci chceli do rozpočtu dostať. Teraz vzhľadom na ten časový priestor s finalizovaním rozpočtu nebolo možné do rozpočtu zapracovať priority poslaneckých klubov. Tie trvajú na tom, že chcú ten rozpočet mať vrátane priorít poslancov, čo ja považujem za legitímne, normálne, prirodzené, aby poslanci ovplyvnili konečné znenie rozpočtu. Preto sme nakoniec dospeli k zhode, že rozpočet zajtra prerokovávaný nebude a pokúsime sa predložiť rozpočet, ktorý bude mať podporu aj zo strany poslaneckých klubov na januárové zastupiteľstvo.